sme, čo je to za krajinu zase? Sicilis? Syfilis! Kukuren, áno. Capo della tutti frutis spaghettis mafianis. Čo odo mňa chcete? Čo, chceš zase moje hodinky? Ja vám nedám moje hodinky. Nikdy ich nedostanete. Čaute. Ty kokoto, čo je, Rosaldis? Však sme ťa stratili v pralese, kde si piči. Bol som do mesta. Čo máš zlazum? Však pubertička, ne? Vesmír je cesta. Ty si celý z cesty, ty kokot. Pozri sa na noho. Dojebané nohy má, nemá ruku a toto mi robí už celú cestu mi do toho. Vesmír, láska, mysel. Ale drž už aj piču. Ideme okamžite ťa reklamovať. Každý človek je chrám. Dobrý deň, ako vám poslúžim? No počúvaj ma sem, ty hlúpa piča. Hlavy vám tu všetkým pozbijam, aký som vytočený. Nervózny som, kurva, čo ste mi to predali za šunty? A čo sa stalo? Baterky ste menili? Kokot, baterky mením furček, mi ich začal vázek ten rúžový pojebaný gejský zajko. Jasne, že som umenil baterky, ale však nevím vybaviť ani jedny habloty a teraz mi tu trepe cesty a si ho preplo do modu suveníris. Za chvíľku mi bude objímať tuje vonku. Chcem vymeniť kus za kus. A v záruke ho máme, mladý pán. O to sa nestaraj. Rozumela? Konečne mám nového manažera. Kokot, vyzeráš dobre. Jako ja. No mám pre teba prvú úlohu, manažeris. Dones mi sem gača ze Slovenska na dovolenky. To víš, že ho donesem. Pelikán!